Dobrý deň. Dobrý deň. To čo hovoríte, páni? Čo robíte? Aj si sedám. A ty na go tak kričíš. Dobre, bude to na grede. Čap, čap. No. Takže toto budete mať dobre. Dajte tu na ceške, dá to tak. Nejdem k tomu barberovi. Dobrý deň. No, môžete si sadnúť. Čakajte, ja vás prečkujem. No, čo by ste sa objednávali? Hovorili ste, že chcete baskat. Chcete? No. Dobre, lebo máme na stránke baskat a aj dready. Dobre. Takže tento baskat bude... Čakajte, teraz sa... No, teraz je ten hotový. Basket máte hotový a počkajte, nech to popleš. No, dobrý deň. Dobrý. Šéfe, dobrý deň. Basket. Aha, ono sa vám dáte padať, no. Máte padáka, ale... Nie, že padáka, ale predal som barbershop. Takže biznis sa ruší, predal som budovu a potreboval som veľa peniazy na toto. Musím stavať nový dom. Prepáčte, polamala sa mi strecha. Aspoň môžem dostať od neho peniaze, aby som nebol tak. Takže on nebude vám platiť nič. Viete, že máte sa darmo, môžete ísť. Nie. Takže výplatu dostanete o 3-krát viac peňazí, dostanete ešte čo budete... Nie, 3000 budete mať 6000, ale počakajte ešte 6000, ale my... Výplatu budete môžete ísť... Ale... Vypadnete, zbavte si veci. Dobre, dobrý. Ja idem odberám, budem naći frajeru, pôjdem za frajerku, tako ju budem chcieť. Môžeme inúka? Áno, môžete. Dobre. Poďte si, pane, sadnúť tu. Počkajte hudbu. Jo, nevítam hudbu. A vy ste vláčik, že ma posúvate. A vy ste žena. Vyzerám jak žena. Áno, vyzeráte. Som chlop. Dávaj, ja buď ticho. No, to je dobre. No, musíte si dať dole šatku, lebo... Skúste si ju dať dole, prosím. Dobre. Ako ste pustí. Jo, jaký ste plus. Strihaj! Nebude mi tu však donítím tu. Skratíme. Ale tým. No, takže všetko povedať. Áno, čakaj. Kedy to bude? Bude... Tak. Máte kartu? Áno, to môžete priložiť. Priložiť? Tu? Čakajte! Kartu musíte dať. Á, dobre. No, už máte zaplatiť, môžete ísť. Ja mám ďalšieho zákazníka tu. Ale mne sa tu dobre sadí. Pani, tu nie je doma. Môžete ísť, prosím. Dobre. No a toto je vážne pekné stávanie. Vypali zvolené SBS-ka! SBS-ka! Security! Security!
Miss, if you got a bumper, then twerk it. Miss, if you got a bumper, then shake it. Vibrate it, embrace it. If you want a baby, let's make it.